A rozmýšľam, čo tú krajinu vlastne brzdí, aby sme boli úžasná, aby sme boli takým Švajčiarskom, aby sme boli Singapurom, aby sme boli niečím, čo ostatní budú vzývať a budeme úspešní všetci, nelen ja, ty a nejakí naši kamaráti, ale budeme všetci úspešní. A ja si myslím, že to není ani o peniazoch, ja si myslím, že je to o tom, aby sme sa každý do seba pozreli, nikoho nepoučujem, čo má robiť, nemá, ale aby sme sa každý do seba pozreli a povedali si, som dobroprajný, prajem aj tomu nikomu inému, som ochotný pre niekoho robiť nezištne niečo. Dive into the insights, the seeds will sow. From niche to mainstream, ideas take flight. Wanderer, your guide through the day and night. So tune in with us, don't miss a beat. The Wanderer Podcast, where business dreams meet. Minulý týždeň si sa zúčastnil nášho uvedenia knihy, ktorá priniesla naša nadácia United Philanthropy, a je to kniha, ktorá sa volá Princípy vedeckého manažmentu, čo je pre bežného človeka ťažké, ale manažment znamená riadenie, čiže princípy vedeckého riadenia, ktorú vlastne napísal americký autor, ktorý už dávno nežije, 1911 v Spojených štátoch, Frederick Winslow Taylor. A táto kniha vlastne popisuje princípy a postupy výroby, služieb, proste čohokoľvek. On konkrétne sa zaoberal vtedy rozvojom oceliarenského priemyslu, ale neskôr táto teória sa začala využívať kompletne v celom priemysle a v rôznych odboroch. Napríklad Fordové závody auta na základe toho začali vyrábať Max Factor, kozmetiku, čokoláda Hershey's, ktorá je známa v Spojených štátoch a tak ďalej. Veľmi zaujímavým príbehom tohto taylorizmu, inak ten taylorizmus, lebo však Frederick Winslow Taylor, volá sa to taylorizmus, sa vyučuje na ekonomickej univerzite. Je to dokonca jedna veľká téma, čiže ten, kto chodil na ekonomickú univerzitu, možno si spomenie. Ale jak som sa k tejto knihe dostal, to je veľmi zaujímavá story. Ja som si pred 3 rokmi čítal v Smečku taký jeden článok. Ja som staršieho dáta výroby a za socializmu na občianskej nauke sa učilo tzv. Keď sa Sovietský zväz, bola revolúcia 1917, tak prišlo, že tzv. NEP, volalo sa to nezávislá ekonomická pomôcť. A tam to celé rozoberali a veľmi zaujímavé na tom všetkom bolo to, že vlastne ešte predtým, ako oni takto premenovali súdruh Stalin, tak veľkým obdivovateľom Fredericka Winslowa Taylora tohto taylorizmu bol Vladimír Ilič Lenin, ktorí, keď prevzali moc vlastne robotníci a roľníci v Rusku, namiesto inteligencie a tých ľudí, ktorí tam boli predtým, cára, tak v zásade pozval ľudí zo Spojených štátov, aby im pomohli vybudovať ekonomiku. Áno, industriálnu ekonomiku, lebo vtedy bola industriálna revolúcia. No a v tom čase došlo strašne veľa ľudí a vybudovalo sa asi 120 závodov. Jeden z tých závodov je súčasný traktor Čeliabinsk, ktorý v tom čase začal vyrábať autá, traktory na základe licencie John Deere. Samozrejme, ako vieme, na Lenina bol zastrelený, respektíve postrelený, následne zomrel a moc prevzal Stalin. No a Stalin samozrejme sa rozhodol, že on takéto niečo, čo je zo Spojených štátov aj imperialistické a neviem aké, nebude existovať, tak ľudia, ktorí nestihli ujsť, tak ich nejakým spôsobom odstránili, nie bežným spôsobom, a v podstate premenovali to na ten NEP. Takže to je také akože veľmi známy, takže tento článok pre mňa znamenal veľmi veľa, pretože tá zaostalosť toho Ruska versus budúci sovietský zväz v zásade dodneska mnoho vecí, ktoré tam dodneska fungujú, ako je ten traktor Čeliabinsk. No a ten, kto bol v Spojených štátoch a pozná viac menej nejaké tie spoločnosti, ktoré v Spojených štátoch mnohé veci robia alebo vyrábajú, tak vie, že napríklad keď dojde do pizzerie, tak oni tam majú presný postup, ako sa tá pizza robí, koľko sa tam dáva koleček. Subway má presne to isté. To celé je založené na taylorizme. Čiže jednoduchý človek, ktorý nemá veľké vzdelanie, či je niekto ho zvesil zo stromu alebo došiel z Afriky, alebo neviem odkiaľ, alebo je to Slovak, tak principiálne za 5 minút vie, ako sa tá pizza vie vyrábať, pretože to má presne dopredu dané a to je vlastne princíp taylorizmu. To sú tie najprimitívnejšie veci, oveľa zložitejšie veci sú závody, inštitúcie, štátne orgány a tak ďalej. Takže to bol ten významný krok, prečo sme tú knihu doniesli a ty si bol toho účastný, tak dúfam, že si už mal čas trošku aj pozrieť v tej knihe alebo prečítať. Pozrel som si ju a inak musím povedať, že čo je super na tej knihe, že není hrubá, je veľmi tenká, má myslím, že okolo 60 strán. Mňa zaujala tá kniha, že mne sa na tom najviac páči to,
že je to niečo podobné, by som to prirovnal k tomu Baťovi, že stále tí ľudia čítajú toho Baťu, alebo teda učia sa tie jeho princípy, ktoré fungujú v podstate 10 ročia, hej, že vtedy sa niečo vymyslelo a vlastne dá sa to aplikovať aj v tejto dobe. Zaujímavé bolo, že nikto nepreložil do češtiny alebo slovenčiny, že je tu roky a že aj skôr, že musel si ju, vlastne ty si ju našiel. Podľa mňa takýchto kníh ešte ďaleko viacej, aj u vás vychádzajú v tom vašom vydavateľstve. Alebo teda vrátim sa k tomu, že ľudia by stále, aj či už sú podnikatelia, že stále by mali študovať a stále by sa mali akoby zlepšovať. No tým základným motivom vlastne nosenia tých kníh, však keď už tu o tom rozprávame, tak v podstate prvá kniha bolo, že som sa stretol s pre mňa veľmi inšpiratívnym človekom, ktorý kedysi dávno robil v mojej obľúbenej značke, pozriem, že ty máš tenický Adidas, tak ja ich mám asi tiež tak zo 20 doma a milujem ich od detstva. Je to Peter Markus Viršík, ktorý v podstate robil kedysi v Adidase, východná Európa. Dneska robí v úžasnej značke Miele a keď sme sa pri mnohých našich debatách o všeličom rozprávali, tak mi rozprával o tom, jak úžasná kniha je kniha o Singapure z tretieho sveta medzi elitu a jak by to bolo super, keby to tu bolo. Ja som sa medzi tým spojil s nejakými vydavateľstvami a zistil som, že nikto to nedonesol, pretože je príliš veľká a nedáva to ekonomický zmysel. No a na to vznikajú nadácie, aby takéto veci podporovali. Tak som si povedal, že Slovensko potrebuje návod toho, že ako by mohlo možno Singapur je samozrejme v Ázii, vznikol na močiaroch. Trvalo mu to 30 rokov, my tu máme pomaly 30 rokov po revolúcii a stále tu v zásade veľmi to nemáme zorganizované. Áno, a Singapur je mega ďaleko. Tak som si povedal, že doneseme nejakú knihu a ten človek, ktorý nám robil grafiku obálky, sa ma opýtal, že no dobré, a jak nazveme tú knihu? Hovorím, však ale tá kniha má názov z tretieho sveta medzi elitu. On hovorí, nie, ale že akože vy, akože bude to vydavateľstvo, bude to edícia. Ja hovorím, to je fantastický nápad. Urobíme edíciu. A to som nemal ešte žiadny ďalší plán, tak samozrejme to bola prvá kniha. Z tej knihy vyrobili sme nejakých 1000 kusov, predáva sa mesačne možno 10 kusov, ale ja dúfam, že to niekoho posunie vpred a má to nejaký aj zmysel. No a medzi tým sme hľadali ďalšie tituly, postupne narazili sme na zaujímavých autorov, profesor z Harvardu, asi pravdepodobne niekto, kto chodí na Harvard, není úplný hlupák. Takže veľmi dobré knihy ako Dilema inovátora alebo Prosperity Paradox, ktoré jedna hovorí o tom, že nie všetko, čo je úplne prvé, je to najlepšie v prípade podnikania a Prosperity Paradox, že môžete mať veľa peňazí a nemusíte dosiahnuť úspech. Že veľakrát je to o vôbec vnímaní toho daného problému a trhu. Takže určite odporúčam. No a táto posledná kniha, tá vlastne cieľom tých princípov je princípov vedeckého manažmentu alebo vedeckého riadenia je vlastne pomôcť nastaviť tú spoločnosť. Nastaviť každého jedného. Proste veľakrát, keď sa niekto pýta niekoho, že ako môžem byť úspešný, tak toto je inak veľmi dobrá téma, ktorú by sme sa možno mali porozprávať. Môžeme ísť na to. Čo si ty myslíš? Čo sú tie korenia toho úspechu toho človeka? Akéhokoľvek? Lebo úspech nie je len podnikanie. Úspech je to, že nejaká matka si predstaví, že ona chce mať rodinu, 2 deti a úspech je to, že vyhrám nejaký pretek. Úspech je to, že vychodím nejakú vysokú školu. Čo sú podľa teba z tvojho pohľadu tie koreniny úspechu? Keďže som už starší človek a ja, tak v živote sa to akože veľakrát menilo, ten úspech. Že keď si bol v detstve, tak úspech bolo mať možno nejakú dobrú známku, aby si potešil rodičov. Naspal hovorím, aby si potešil rodičov, lebo mne v tej dobe to bolo dosť jedno. Musím byť úprimný, alebo už môžem byť v mojom veku. Takže že ten úspech sa stále mení, alebo teda to, čo považujeme za úspech. A dneska považujem za úspech to, že mám zdravú rodinu, že žijeme veľmi pokojný a spokojný život a to beriem teraz za najväčší úspech. A tie ostatné veci, napríklad tie materiálne, tak to už beriem iba ako čerešničku na torte. Ale napríklad keď som bol mladý, tak toto boli tie veci, ktoré ma hnali dopredu. Hej? Že keď som si mohol vybrať, že či budem niekde zamestnaný a chodiť do roboty a pomaly na niečo šetriť, tak to bola jedna cesta, alebo druhá cesta bola, že OK, začnem podnikať, začnem robiť niečo, čo ma baví a to niečo mi prinesie peniaze a potom si doprajem možno tie materiálne veci. Ale za úspech považujem to, že alebo u mňa je to, že robím to, čo ma baví. A to je podľa mňa strašne dôležité, hlavne teraz, keď už ide jeseň a veľmi ťažko sa mi stáva,
alebo najradšej by som spal, keď je ráno, ale musím stále, beriem deti do školy. A na druhej strane je to o tom, že OK, že vstanem, ale idem robiť niečo, čo ma baví. Na niečo, čo sa teším. To beriem teraz za veľký úspech. Aj to, že sa teraz tu stretávame a bavíme sa o nejakých témach, tak tiež to berem za úspech. A čo si myslím, a čo je, asi to potvrdia aj ostatní, že úspech je mať nejaký cieľ a ten dosahovať. Niekedy je to ťažšie a niekedy je to možno ľahšie, ale úspech je niečo a ďalšia vec je, že úspech je niečo, čo je podľa mňa aj veľmi vydreté. A málo kedy sa stane, a podľa mňa, alebo teda stretávam sa s tým často, že hlavne mladí ľudia, že chceli by mať ten úspech, alebo to, čo si povedia za úspech, že chceli by to mať veľmi ľahkou cestou. Keď to nedosiahnu, tak sa hneď považujú za neúspešných. A na druhej strane, čo ešte je dôležité povedať, že ak ten úspech nedosiahneme, a to je najťažšie na tom, že netreba sa z toho rúcať, ale hľadať tú cestu, ako byť úspešný. Ale hovorím, pre každého to môže byť iné a čím som starší, teraz nechcem pôsobiť nejak motivačne, že sa mi zmenili tie hodnoty, ale teraz už považujem za úspech úplne možno iné veci, ako keď som mal 20 rokov. Neviem, či to aj u teba takto bolo, alebo je to stále rovnaké, že stále považuješ, alebo teda čo považuješ ty za úspech? Ja rozmýšľam nad tým, že ako pomenovať, alebo ako povedať poučku úspechu. Myslím si, že akýkoľvek úspech potrebuje palivo a to palivo sú ambície. Áno, či matka, ktorá chce mať veľkú rodinu a chce mať 2 deti a pekného, úspešného muža, je to úspech, že to dosiahla. Áno, ona si naplnila svoj cieľ. Čo je úspech? Je naplnenie svojho cieľa. Áno, to je veľmi dôležité. Toto je veľký problém, pretože keď sa s niekým stretnem, veľakrát počujem dneska taký cieľ, zajtra taký cieľ a principiálne ani jeden ten človek nenaplní. To je veľmi veľký problém. Krásny príklad je rozhovor so zamestnancami, keď prídu a pýtajú vždy k 1. mesiacu nového roku, že radi by zvýšili mzdu. A ja sa pýtam, dobre, a čo sa udialo nové? Áno, alebo inflácia. Áno, ale to je veľmi podobné ako aj s deťmi, áno, že teraz príde za tebou syn alebo dcera a povie, ja by som chcela takú a onakú hračku. Ja sa opýtam, OK, čo si preto urobila? A ona povie, ale čo by som mala urobiť? Áno, a ty potrebuješ toho človeka motivovať. Čiže motivácia, ambícia. Motivácia znamená, prečo to robím, ambícia, ja chcem niečo dosiahnuť. Kedy si niekto chcel nosiť tričko Adidas alebo tenisky, tak išiel makať. Ja keď som chcel si kúpiť tenisky, tak moji rodičia na to nemali peniaze, ja som musel ísť brigadovať. Mama zarábala vtedy, kedy si dávno, ja neviem, 2500 korún na tenisky Adidas stali 1500, no však by sa asi zbláznila, keby vydala 1500 korún na tenisky, ale ja som ich strašne chcel. A išiel som brigadovať a som si ich kúpil. A to je v podstate tým, že mi to rodičia nedali bez ohľadu na to, že mali, nemali, tak ma motivovali. Moja ambícia bolo, aby som si ich kúpil. Takže podľa mňa za úspechom, a keby som to mal tak povedať, sú vlastne motivácia a ambícia niečo dosiahnuť a toto by malo fungovať aj v pracovnom pomere a prípadne aj pri deťoch. Čo sa týka mňa, musím povedať, že tak presne akože cez kopírku, jak si to ty povedal, kedysi dávno to boli také nejaké prízemné veci. Dneska vnímam ako úspech naozaj, že vydáme knihu a zavolá mi niekto alebo mojej kolegynke a povie, že kúpa si tú knihu a tá kniha je úžasná a zmenila mu život. Alebo profesor v nejakej vysokej škole, že by chcel, či to nemáme v digitálnej forme, že by to chcel prednášať. To vnímam ako úspech, pretože úspešní ľudia sa o ten úspech chcú podeliť. Záleží im na tých ľuďoch. A to je príklad aj tej nadácie. Však vieš, čo robíme, ako to robíme a proste myslím a som presvedčený o tom, že úspešní ľudia sa o to, ako myslia, ako dosahujú ten úspech, by mali podeliť s tými ostatnými a tí ostatní si to ako príklad môžu zobrať. V podstate tento podkaz je o tom. Áno, tento podkaz nie je o tom, že ja alebo ty sa nudíme. Ty máš doma rodinu, ja mám doma rodinu a my tu dneska sedíme a rozprávame do mikrofónu. A v podstate, keď sme sa o tom rozprávali, že niečo také založíme a budeme to robiť, tak sme dopredu vedeli, že ideme časť toho svojho času ukrojiť pre tých ostatných. A náš čas má hodnotu. Teraz nebudeme hovoriť koľko, ale má hodnotu a proste chceme ho odozdať iným, pretože nám na tých iných ľuďoch záleží. O to je pre nás dôležitejšie, aby tí ľudia aj samozrejme na to nejakú interakciu dali, aby sme vedeli, čo ich zaujíma, čím by sme sa mali zaoberať. Ale čím sa ani nechceme zaoberať. Nechceme sa hádkami zaoberať, nechceme sa závisťou zaoberať. To sú také tie problémy krajiny, kde žijeme,
Ja som to na tej prezentácii tej knihy povedal. Ja veľa často cestujem po svete a teraz keď som sa vrátil, tak som sa zamýšľal počas cesty, lebo vtedy v lietadle človek má čas rozmýšľať nad všetkým možným a rozmýšľam, čo tú krajinu vlastne brzdí, aby sme boli úžasná, aby sme boli takým Švajčiarskom, aby sme boli Singapurom, aby sme boli niečím, čo ostatní budú vzývať a budeme úspešní všetci, nelen ja, ty a nejakí naši kamaráti, ale budeme všetci úspešní. A ja si myslím, že to není ani o peniazoch, ja si myslím, že je to o tom, aby sme sa každý do seba pozreli, nikoho nepoučujem, čo má robiť nemá, ale aby sme sa každý do seba pozreli a povedali si, som dobroprajný, prajem aj tomu niekomu inému, som ochotný pre niekoho robiť nezištne niečo, to je prvá vec. Druhá vec, závidím negatívne alebo pozitívne. Negatívne znamená, že ma to žere. Pozitívne znamená, tento toto dosiahol, ja chcem byť ešte lepší. Tretia dôležitá vec, vzdelanie. To sme tu pred chvíľkou v jednom podcaste rozprávali, kde sme sa bavili o tom, vzdelávajte sa. Chcete byť v niečom dobrý, počúvajte podcasty, čítajte knihy. Počúvať je jedna vec, ale čítanie je vaša slovná zásoba. Urobte pre tú svoju slovnú zásobu niečo. A posledná vec, podporujte bohatstvo. To som sa naučil takisto vo svete. Proste ľudia, ktorí zarábajú veľa peňazí, ľudia tie peniaze investujú v tej danej krajine. Podporujú tých svojich ľudí. A my budeme každého, kto má viac peňazí, ohovárať a budeme sa snažiť, aby ten človek bol demotivovaný, lebo v podstate ten, kto zarába veľa peňazí, jeho hlavným cieľom není, aby mal na účte 10 0. Jeho hlavným účelom je, lebo ho to baví, lebo došiel na to, ako sa to dá robiť. Takže ja by som, ak naozaj môžem povedať, tak za seba buďme dobroprajní, odstráňme tú závisť medzi nami, podporujme vzdelávanie, podporujme ľudí, ktorí naozaj tu zarábajú peniaze, vytvárajú pracovné príležitosti, lebo jedine cez bohatých ľudí táto krajina bude prosperovať. Keď budeme všetci chudobní ako myši, tak akože ja neviem, čo si pomôžeme jeden druhému. Tu s tebou úplne súhlasím a tu je možno, ako hovoríš o tej závisti, ale verím, že už sa to na Slovensku mení, ale len poviem také príklady, že aj keď sme boli mladší, tak to bolo hlavne v tých 90. rokov a tak vtedy to bolo také, že niekto niečo mal, tak hneď bol akože nejak negatívne osočovaný, že to je neviem čo, zlodej, DPHčkár a tak ďalej, privatizer. Čo možno aj bolo s tým, že naozaj tí najbohatší ľudia takto nejak zbohatli, ale už teraz vlastne aj tá mladšia generácia už naozaj zbohatla na internete a tak ďalej, alebo majú normálne firmy, však dneska máme aj na Slovensku x firiem, ale čo chcem povedať, že stále to ešte v tých Slovákoch niekde je, taká tá škaredá závisť. A čo sa mi napríklad páčilo, že v Amerike, veď ty tam aj tráviš dosť času, alebo vždy, keď som sa aj stretol s nejakými, tak keď oni vedia, že v Amerike si úspešný, tak v podstate ťa začnú ho obdivovať a chcú vedieť, ako si to dosiahol. A že sú ako keby lační po tých informáciách a ich to inšpiruje a možno to aj využijú. A že toto sa mi na tom páči. A možno ešte taká jedna vec, že zase k tej závisti, že ja sa na to pozerám tak, že napríklad teraz máme podobné auta, ale že máš napríklad lepšie auto, tak ja sa z toho teším, lebo viem, že ma prevezeš, lebo sme kamaráti. A že pozerať sa na to akože z toho pohľadu, a ja to mám, hej, napríklad, alebo však máš to aj ty, že tešiť sa z toho úspechu tých druhých. Že nebrať to teda, že Ježiš, on má toto, ale vrať sa, že wow, však to je super, však ešte ma aj odvezie, alebo neviem, využijeme to a že brať si z toho to pozitívne a že je to, akože nerád do toho, aby to nebol nejaký motivačný podcast, ale že je to o tom nastavení toho mindsetu, že ako sa vieš na tú jednu vec pozrieť, že či už je to akože budeš na to frflať, alebo povieš si, že wow, je to super a môže to byť super a je to super aj pre mňa a je to inšpirujúce. Čiže toto je podľa mňa dôležité a už sa to, mám pocit, že na tom Slovensku mení, aspoň tých ľudí, čo mám okolo seba, ale možno zase je to len o tom, že akých ľudí mám okolo seba, že mám pocit, že tí ľudia si už viacej doprajú, že to možno pred tými 10, 15, 20 rokmi nebolo, že bola tam ešte stále taká tá závisť, ale tým, že už tí ľudia to aj na Slovensku dosahujú a máme na Slovensku x úspešných podnikateľov, aj úspešnejších ako sme my, aj väčšie firmy, a že už si vedia podľa mňa dopriať a to je podľa mňa ten základ. A ešte možno jedna vec, ktorá bola, že ako sa dostať k úspechu, že je to vlastne nejaká motivácia, ale ešte jedna dôležitá vec tam je, na to sa možno zabúda, že keď chceme niečo dosiahnuť, že potrebujeme získať rutinu. A rutina v zmysle, ani nie že rutina, ale možno áno, je to v podstate rutina, že tak ja keď chcem povedať, že OK, chcem mať svaly, tak na to, aby som mal svaly, nemôžem o tom hovoriť a musím každý deň cvičiť, hej?
a že keď chcem niečo dosiahnuť, tak musím stále na tom pracovať každý deň. Musíš mať plán. Musíš mať plán a ten plán ísť krok za krokom, hej. Že jasné, že musíš mať aj tú motiváciu, ale že OK, tak ideme teraz niečo vybudovať, tak každý deň sa tomu budem venovať nejaký čas, lebo inak to asi nedosiahnem. Tak ako keď sme chceli robiť tento podcast, tak môžeme o tom rozprávať roky, ale povieme si OK, dneska sa stretneme, ideme natočiť podcast a stretneme sa zase o 2 týždne a ideme znova točiť ďalšie témy. Hej? A zase budeme v tom mať nejakú rutinu, aj motiváciu, to, že nás to baví. A toto je možno dôležité si povedať. A čo si všímam, hlavne na mladých ľuďoch, že nemajú moc tú ani rutinu, ani tú motiváciu, respektíve, že strašne rýchle im vyprchne. Mne sa veľakrát stalo, že som bol aj niekde školiť, alebo teda rozprávať o svojich projektoch a všetci boli akože takí nadšení. Aj potom mi ešte rozprávať, že ako som ich motivoval, ale väčšinou im dlho nevydržala tá motivácia. Že keď som ich stretol rok, 2, že kam si sa posunul nikde, hej. A to je možno akože ten rozdiel medzi aj tými ľuďmi, že kto je úspešný a kto nie je. Ale hovorím, pre každého je úspech niečo iné. Nemusí to byť len to finančné. Pre niekoho je úspech, že má svoj dom, ktorý je sebestačný a má tam svoju záhradku a jedno s druhým a nemá možno materiálne nejak veľa, ale je spokojný a to môže byť pre ňoho ten úspech. Čiže toto je možno tiež dôležité si povedať a uvedomiť a mnoho ľudí si to podľa mňa neuvedomuje. Ak môžem na toto nadviazať to, čo hovoríš, poviem ti jednu vec, že veľmi dobre a múdro rozprávaš a rutina je veľmi dôležitá. Veľmi dôležitá je trpezlivosť, návyky a sústredenie. Toto je to, čo mladým ľuďom chýba. Oni si chytia telefón, v kuse ho točia, Instagram, neviem čo všetko. Ja netvrdím, že to nemajú robiť, ale robia to príliš a ich to extrémne rozptýluje. Nevedia sa sústrediť. A proste chce si ten chytať telefón, tak nech si ho chytá v nejakom určitom čase, ale nech to nerobí každých 5 minút. Lebo on v kuse nastavuje mozog na vnímanie niečoho iného. To je ten veľký problém. To súvisí s učením so všetkým. Trpezlivosť znamená, že niečo dlhodobo chce. Všetko toto, čo tu rozprávame, inak principiálne je pekné si vypočuť, ale pokiaľ si z toho niekto neurobí plán, on to nedosiahne. Súhlasím. Lebo ak ty túto rutinu, túto trpezlivosť, túto schopnosť adaptovania sa, sústredenie na daný konkrétny problém, že riešiš niečo a riešiš to iba vtedy. Krásny príklad je, máme mať poradu alebo nejaké stretnutie a ľudia sa tým zaoberajú 5 minút pred poradou, pritom tá predchádzajúca bola týždeň dozadu. Áno, napríklad. Prečo to robia? On na ňu není pripravený, tá porada nemá žiadny zmysel, áno, lebo čo on za 5 minút si pripraví. Takže väčšina úspešných ľudí si to vydrela, aj o tom si rozprával. Ja neviem, moja generácia, ja som mal obrovský vzor Ivan Lendl. Ivan Lendl nebol talent, on to vydrel. Keď niekto čítal jeho životopis, tak vie, že on po tréningu vrácal. Ale on bol proste špičkový. Áno, talent bol Becker, nebol Lendl. Takže veľakrát aj športovci, ja neviem, či to futbalisti alebo hokejisti, niekto teraz, ako ja som mal to šťastie, že som nejakých profikov ako spoznal, ktorí zo Slovenska hrali v NHL napríklad a to bola makačka. Každý vidí, že zarobil, ja neviem, 3, 5, 10, ja neviem, koľko miliónov ročne. Ježišmaria, ale ja ten život by som nechcel žiť. Proste v kuse tréning, kuse cestovanie, 2 mesiace voľna a znova a dokola. A nepozná rodinu, nevie, čo sa deje v správach, nevie, čo sa deje vo svete, ale zarába peniaze. A potom, keď zrazu prestane, tak samozrejme má problém so zdravím, pretože odrovnal si klby a svaly a ja neviem čo všetko. Čiže to sú odreté veci, tam tým ľuďom netreba čo zavidieť. To sú úžasní ľudia, že to vôbec dokázali a dokázali sa dostať do tej NHL-ky alebo hrali nejaký vysoký šport. Áno? Mm-hmm. Takže ak akokoľvek chcete byť úspešní v čomkoľvek, ak môžem povedať za seba, prosím vás pekne, urobte si plán. Ak chcete, takto v prvom rade samozrejme úspech. Pomenujte úspech. Pomenujte, v čom ste dobrí, v čom by ste chceli dobrí. Začnite sa tomu venovať. Stanovte si svoje ciele. Buďte trpezliví a samozrejme pravidelne sa venujte a sústreďujte sa na to, čo robíte. Chcete byť najlepší záhradkár, tak tomu sa denne venujete. Budete najlepší na Slovensku záhradkár, možno aj v celej Európe, možno celý na svete. Budete chcieť vyrábať špendlíky a chcete, aby ste mali najväčšiu firmu na špendlíky, budete ju mať. A vy sa na to musíte sústrediť. Nemôže to byť o tom, že príde prvý problém a vy zložíte zbrane. Tu by som ešte doplnil, že strašne veľa ľudí brzdí jedna vec a že v tom niečo si vymyslia a sú v tom dobrí a ich to baví a tu asi nezarobím. A podľa mňa toto je ďalšia chyba, ktorú si tí ľudia myslia. A ja som sa s tým aj tiež stretol, dokonca veľakrát, keď
ja mám koníček psí, hej, a veľa ľudí mi hovorilo, že keď sa tomu budeš venovať, že tam nezarobíš. A boli časy, keď som mladší, že som aj tomu veril, ale dneska viem, že to bola chyba tomu veriť, pretože dneska vidíme strašne veľa ľudí v tomto priemysle, ktorí sú extrémne úspešní a zarobia. A čo chcem len povedať, že sama mám niektoré projekty, ktoré sa ma pýtali, že ako to mohlo zarobiť, ale stačilo len spraviť to, že to bolo najlepšie v danom obore a tým pádom tie peniaze potom prišli. Ale čo bolo možno prioritne na začiatku, treba povedať, že ma to bavilo a nepozeral som na to, či zarobím na tom 20 alebo 200 000, ale bolo to o tom, že niečo ma bavilo a snažil som sa to robiť najlepšie, ako som vedel a tie peniaze prišli. A toto je podľa mňa ďalšia vec, ktorá tých ľudí niekde na začiatku zablokuje, že asi na tom nezarobím, asi to nepôjde. A preto mne sa napríklad páčia aj príbehy takých ľudí, ktorí sa niečomu venujú, že fanaticky a veľa to riešia a sú v tom akože špičkoví a potom aj samozrejme vždy prišli tie peniaze, tá čerešnička na torte, že dneska sú najlepší v obore. Perfektne si to povedal, o tom sme sa tu rozprávali pár minút dozadu. Expert. Stan sa expertom v tom, čo máš rád. Chceš byť najlepší futbalista? Buď expert. V tom okamihu budeš hrať aj ten najlepší klub. Ibaže ten najlepší znamená, že existuje že obrovskej konkurencii ďalších 100 000 ľudí, ktorí to hrajú a dôvod, prečo to nevyhrávaš alebo prečo sa tam nedostaneš, je, lebo ty si sa tomu proste nedostatočne venoval. Ak tu máš, ja neviem, teraz nedávno tu boli zápasy, ja neviem, Slovan versus nejaký prvoligový klub, Manchester City napríklad, a teraz 100 miliónový klub versus, ja neviem, 12 miliónový klub. Áno, je to depka, keď sa nad tým niekto zamyslí. Ale v konečnom dôsledku, ak oni sú slabší, je to len o tom, že proste idú lineárne na ten výsledok. Lineárne znamená, musím urobiť toľko tréningov, musím kúpiť zahraničných hráčov. Dneska som sa s jedným takým človekom, čo sa do futbalu vyzná, rozprával a hovorím, je lineárne, čiže postupné to, že niekto dá veľa peňazí do nejakého klubu a ten klub vyhráva? Nie je. Čiže sú tu kluby, ktoré majú extrémne veľké budžety a napriek tomu tú Európsku ligu nevyhrávajú. V čom to je? No tak to korenie je práve v tom, že tam majú dobrého trénera, majú tam dobrý tým koučov a tých ľudí a tých hunterov, ktorí naháňajú tých futbalistov a dávajú dokopy tým. Čiže čokoľvek robíte, v podstate keď si aj bereš manželku, to je tým. Tvoja manželka je tvoj tímový hráč, s ktorou budeš mať deti a s ktorou ideš prežiť najbližších 20, 30, 40 alebo neviem koľko rokov. Keď budeš šťastný, tak celý život, áno? To bude ďalší podcast, bude poradňa manželská. Ale to som len odskočil bokom. Doktor Vladimír. Vždy niekde odskočíme, kde to je, ale kľúčové na tom je venovať sa niečomu poriadne, stať sa tým expertom a v tom okamihu ste úspešní. Chcete byť úspešný záhradkár, chcete byť najlepší predávač v Tesku, budete najlepší predávač. Tu inak spomeniem ten futbal, ako si hovoril, že som si vtedy veľa čítal tie názory. Áno, boli to dva rozdielne kluby. A zase sa na to dalo pozrieť dvoma spôsobmi. Hej. Pravý Slovák sa na to pozrie, no dostali 5-0 alebo 4-0 alebo koľko toho skončilo, nemajú na to a tak ďalej. Ale tí druhí, tí ľudia, ktorí myslia pozitívne, tak povedali si, wow, na Slovensko došiel takýto veľký klub, ktorý by sem v živote neprišiel, čiže mohli vidieť veľkých hráčov, ako bol Haaland a neviem, kto tam ešte všetko hral. A aj tí samotní futbalisti povedali, áno, je to vyššia liga, ale aspoň sme si s nimi zahrali. A môžem povedať, môže si odškrtnúť, že v živote som hral proti Haalandovi, proti jednému z najlepších hráčov. Čiže zase je to len uhol pohľadu, že ako sa na to pozrieme. Hej? Vieš čo, toto, čo hovoríš, je super a si spomenul jednu veľmi podstatnú vec, ktorá sme trošku opomenuli. A je v tom, keď niekto si zaumieni, čiže chce byť úspešný, alebo aj podnikateľ prípadne, je odvaha. Proste majiteľ Slovan Bratislava, Eška Slovan Bratislava dáva do toho na slovenské peniaze extrémne veľa peňazí. Na európske peniaze, samozrejme tie peniaze sú malé, ale žijeme ešte raz v 5 miliónovej krajine. Jasne. So 100 miliardovým rozpočtom, takže ťažko asi tu niekto bude dávať 200 miliónov do fotbalu. Áno. Ale napriek tomu ten fotbal, tí fotbalisti sa postali, oni sa neposrali s prepáčením. Áno, oni prehrali, ale hrali. A keď takýchto zápasov bude viacej, tak verím tomu, že nejakí aj vyhrajú, nejaký bude remíza. Takže štatisticky. Áno, čiže tá podstatná vec aj v tom podnikaní, v tom živote, okrem tých všetkých vecí a úspechu je odvaha. Nebáť sa ísť. A čo? A čože je to Manchester United? Čože je to Manchester City? Čo to je Paris Saint-Germain? A dáme im to.
A veriť tomu, to je to podstatné. Nie je už dopredu rátať, my dostaneme 5 gólov alebo 10 gólov, alebo ja neviem, niečo také. A to súvisí podľa mňa aj so životom, aj s úspechom, aj s čímkoľvek, čo si povieš. Proste nebáť sa na veľké výšiny cieliť. Ja si pamätám, keď môj syn išiel na vysokú školu a ja som sa s ním rozprával a hovorím, čo by si chcel študovať, tak sme sa tak trošku potom rozprávali, kam by si chceli študovať, tak sme išli sa pozrieť na jednu školu, potom na druhú školu a potom som sa opýtal, a kde je tvoj sen, kde by si chcel? A on hovorí, chcel by som ísť na Harvard. Ja hovorím, prečo? Lebo to je najlepšia škola. Hovorím, dobre, tak ideme na to, aby si išiel na Harvard. Samozrejme, výsledky, ktoré mal, neboli na Harvard, takže na ten Harvard sa nebol schopný sa dostať. Ale dostal sa aj na inú prestížnu školu. A na tej prestížnej škole pochopil, že tá konkurencia je neskutočná a začal na sebe makať. A pre mňa obrovským prekvapením, študoval v Silicon Valley, a pre mňa obrovským prekvapením bolo, keď som prišiel vlastne na promóciu a deň predtým mi povedal, že skončil s vyznamenaním. Bol som dojatý. Toto je úspech. To vnímam ako úspech. Že proste chalan postupne pochopil, čo je a ako to je a dneska jeden z mála Slovákov, ktorý v podstate v Silicon Valley rieši startupy a snaží sa prepojiť slovenskú a českú komunitu zo Silicon Valley. Čo je ako podľa mňa úžasné. Takže, ale to ako príklad, tak samozrejme každý bude o svojom synovi alebo dceru, aký je úžasný a tak ďalej, ale ja som len tým príkladom chcel povedať, že dostatočne motivovať, dostatočne sa zamerať na cieľ, byť trpezlivý, odvážny a sústredený, mať plán je kľúčom akémukoľvek úspechu. Či už chcem mať nejaké dievča, či chcem byť podnikateľ, či chcem byť najlepší, ja neviem, v nejakom poisťovaní nejakých ľudí alebo v športe, proste toho sa treba proste držať. Úspech je úžasný. A keď to niekto raz zažije, to je adrenalín, ktorý v zásade si potom chce dávkovať. Chce si ho dávkovať a chce ho mať stále. A to o tom je aj podnikanie. Podnikanie je adrenalín. Up and down, ideš hore a dole. To súhlasím. Jak ešte by som povedal len tomu tvojmu synovi, že však často aj on sa zúčastňuje našich porád. A musím povedať, že čo sa mi na ňom veľmi páči, že má naozaj že super skúsenosti z toho Silicon Valley. Aj keď ho počúvame, tak tie názory sú veľmi zaujímavé. A strašne sa mi nám páči, že je taká veľká pokora z neho ide. A že vidno, že to má odmakané aj na tej škole. A to sa mi páči na tých mladých ľudí, lebo vidím to aj u nás vo firme a všade, že prídu tí mladší a sú majstri sveta. Ego majú niekde veľmi vysoko, ale vlastne nevedia možno toľko, čo by možno mohli vedieť alebo mali vedieť. Čiže toto sa mi na ňom akože veľmi páči, že takto to má. Ale predpokladám, že dosť ovplyvnilo aj to prostredie, tá Amerika, že je to tam úplne iný svet a to je na tom dôležité. Čo je dôležité napríklad, že cestovať a teda vidieť ten svet a získať vlastne nejaké tie skills. Takže... Ja musím povedať, že veľké skúsenosti, neviem, jak si sa ty v živote mal možnosť stretnúť s veľkými ľuďmi. Veľkí ľudia mám na mysli, že taký, že globálny človek. A ja poviem tak, že vďaka aj nejakým kamarátom a možnostiam, ktoré som mal, tak som sa stretol, ja neviem, v hlave mám minimálne 3 ľudí, ktorých teraz môžem vymenovať. Či to bol Steve Forbes, keď bol v Bratislave a bol to veľmi príjemný človek a vnímam fotku s ním ako niečo, čo je naozaj pre mňa naozaj, že človek, keď si kúpim Forbes, tak si čítam jeho príhovory a tak ďalej a veľmi rozumný človek. Úplne úžasné stretnutie bolo v Spojených štátoch, keď som stretol Steva Wozniaka, spoluzakladateľa Apple a bol to taký veľmi milý človek, ktorý sa strašne o ňom porozprával 2 alebo 3 roky predtým bol v Bratislave, bohužiaľ o tom som nevedel a bolo to super mega úžasné. A slúbil mi, že do nášho časopisu dá článok a potom som mu za rok poslal si 70 mailov a na 71. mi odpovedal a ten článok bol úplne že nenormálny, vôbec to neodflakol. A tretí človek, ktorý už dneska není medzi nami, ale bol som v Bratislave na jeho vystúpení a veľmi mi zaznelo, ten človek bol extrémne zameraný na cieľ, extrémne pracovitý a strašne sa mi páčili, veľmi sa mi páčili jeho, strašne slovo není pekné inak. Veľmi sa mi páčili jeho názory, bol Niki Lauda. Niki Lauda, kdokoľvek nevidel film Rivali, o Niki Lauda, úžasný film a proste zimomriavky, keď o tom rozprávam, mi nabiehajú a on je príbehom úspechu, extrémneho úspechu, ktorý
zažil a ktorý bol, ja by som ho prirovnal tomu Lendlovi, ako on proste bol cieľavedomý a dosiahol to, čo vlastne chcel. Takže pre mňa to boli veľmi zaujímaví ľudia a väčšina týchto ľudí, kde som aj vlastne začal, všetci, ktorí som začal, boli prízemí. Neboli namyslení, boli pokorní. Veľkou vlastnosťou týchto veľkých ľudí je, že on sa s vami stretne v nejakej miestnosti, kde je 20, 30, 50 ľudí. S každým sa zoznámi a na druhý deň ráno stretnete na raňajkách a on vás pozdraví vašim menom. Oni sú veľmi sústredení na to, čo robia a v zásade preto sú aj takí, kde sú. To si treba uvedomiť. Inak tam bola, teraz si spomínal aj toho Nikeho Laudu, že je tiež možno vec, ktorú sme, keď chceme ten úspech dosiahnuť, nepovedali a je to veľmi dôležité, že ja hovorím, že žiť preto. Akože keď mám aj nejaký projekt, tak ja strašne sa sústredím a strašne veľa o tom rozmýšľam. A nielen akože keď som v robote, ale možno aj keď som mimo roboty a stále, že stále mi to ide hlavou a to je možno dôležité, že ten fokus na niečo, na tú vec je proste obrovský. A toto možno zase tiež odlišuje tých ľudí, že proste to je to, čo si možno mnohí nevedia predstaviť a to, čo my nemáme, je, že proste nemáme nejaký čas, že od teraz do teraz sa niečomu venujeme, ale že proste aj v podnikaní to je tak, keď máš firmu, že stále nad tým rozmýšľaš a že žiješ tým v podstate 24 hodín denne, lebo není to, že teraz vypnem, zavriem počítač a už sa nič nedeje. Hej, že tie myšlienky stále idú a treba preto žiť, aby sme teda dosiahli ten úspech alebo to, čo treba, že ten fokus je extrémny. A preto aj tak, jak si ty spomínal, že nevždy je to o talente, ale je to o tej tvrdej drine. A o tom, že tým fakt žiješ. To je asi najhlavnejšie, že žiť tým. Mne strašne sa na to hodí anglické slovíčko effort, nasadenie. Ty proste, minulé niekde som v televízii bol a niekto sa ma pýta, či nejaký papier mám. A ja hovorím, viete, ja čo vám idem rozprávať, ja tým dennodenne žijem. Ja vám nejdem rozprávať niečo, čo teraz ako ja musím premýšľať a rozprávať na témy. Aj teraz, však dosť nás tu má nejaký papier, my sa tu rozprávame to, čo zažívame. Rozprávame svoje názory, čiže ten effort, to nasadenie je úplne že kľúčové a to je aj to, naspäť sa vrácam k tej expertíze. Chcete si kúpiť dom alebo byt alebo auto, prosím vás pekne, nesnažte sa byť expertom na to, čo robíte. Skúste si prečítať články ľudí, ktorí tomu rozumejú, pozrite si videá, opýtajte sa ľudí, ktorí s tým robia, nerobte rozhodnutie, lebo vám sa páči zelené, červené, lebo niekto vám niečo nakúkal v nejakej reklame. A hlavne nerozhadzujte svoje prostriedky, nerozhadzujte ľudia prostriedky len tak hoci kde. Rozmýšľajte nad tým, kto je v niečom dobrý a čo ten človek hovorí. Rozlišujte medzi reklamou a expertom. Na každú vec existuje expert. Áno, na nehnuteľnosti existuje expert, na dopravu existuje expert. K dovolenkám sa ľudia vyjadrujú. Oblečenie napríklad, áno, však zoberte si príklad, keby ľudia nakupovali letné oblečenie na jeseň alebo v zime, tak by ušetrili dosť veľa peňazí. Toto s tou reklamou... Napríklad, áno. Toto s tou reklamou, to teraz beriem ako útok na moju prácu, pretože my sa venujeme reklame, hej, nakupujeme reklamu, vytvárame reklamu, ale nie, akože áno, súhlasím s tebou, že máš pravdu a darmo, no ako kto bude chcieť, tak si z toho niečo zoberie, kto nie, tak mu nepomôže. Že nič. Teraz som si nejak spomenul na jednu vec, že rozdiel medzi že bohatými a chudobnými ľuďmi, a písalo sa dosť o tom aj v tej knihe Bohatý otec a chudobný otec, že tí bohatí sa snažia kupovať vlastne niečo, čo nám ďalej zarába a tí chudobní sa odmeňujú. Hej? To znamená, že nevedia ako keby investovať. Že bohatí ľudia sú tí, ktorí alebo teda prečo sú bohatí stále bohatšími. Pretože keď zarobí nejaké peniaze, tak veľkú časť investuje. Toto, čo si popísali, je principiálne rozdiel medzi zamestnancom a kapitalistom. Zamestnanec je ten, čo robí, zarobí, minie. Kapitalista, a to môže byť aj zamestnanec, ale pozor, to si akože nerozdeľujeme. Kapitalista je ten, ktorý zarobí peniaze, chytí tie peniaze a dá ich niekde, kde pracujú. Najprimitívnejší spôsob dá ich do banky, dostane 1, 2, 3%. Trošku vyššie sofistikovaný princíp, dá to do nejakého fondu, ten fond nakúpil rôzne akcie a dlhopisy a za ňou to pracuje, takže dostane možno 4-5%. Keď má viac tých peňazí, tak ide na privátne bankovníctvo, tam dostane 5-6% napríklad. Zase, ale stále je kapitalista. Takže toto je veľmi dôležitá vec, ktorú si treba uvedomiť. Rozdiel
je v tom, že ten kapitál v zásade by mal fungovať. Čiže aj ten človek, ktorý málo zarába, vie si, a to musím povedať, že títo experti, čo to v televízii a kade píšu, tam je akurát len rozdiel, kam do čoho to dáte. Áno, to si treba uvedomiť. Treba to dať do nejakej preverenej inštitúcie a to neznamená, že tu teraz nejakú reklamu budem niekomu robiť. Ale proste ten kapitál, ktorý zarábate v minulosti, kedy si dávno to životné poisky, nebudem sa k tomu vyjadrovať, podľa mňa nie je dobre investované peniaze, bohužiaľ tiež som to kedysi urobil, ale v zásade dať kapitál niekde, kde ten kapitál na vás zarába. Áno, to je to dôležité. A treba sa pozrieť a dať si poradiť. A hlavne očakávania, ktoré od toho očakávate. Nemôžete mať neprimerané očakávania, na ktorých bohužiaľ zahúčalo veľa Slovákov, typu BMG Invest, Horizont a podobné veci, Drukos, kde ponúkali, ja neviem, 15, 20, 30% úroky. Však prosím vás pekne, ak banka dáva 2, 3, 4% a nemôže dať Drukos 30%, áno. Takže takéto veci samozrejme závaňajú potenciálnym prúserom, ale nemôžete svoju prácu, ktorú vykonávate a dostávate za to peniaze, ľahko vážne niekam dať. To je to dôležité. A bez ohľadu na to, či máte 500, 700, 1000, 2000, 3000, 5000 eur výplatu, vždy sa dá nájsť nejaká suma peňazí, ktorú môžete niekde investovať. A to je ten rozdiel medzi tým zamestnancom, ktorý tie peniaze míňa, a zamestnancom alebo podnikateľom, ktorý je kapitalista. Ja som minule mal takú otázku, mojej dcere 7-ročne som dal otázku, tak ty si socialista alebo kapitalista? Samozrejme bola vyhoraná aj myš, že čo to rozprávam. Ale to bol aj cieľ. Ja som jej potom samozrejme vysvetlil, čo to je socialista a kapitalista, a samozrejme, že sa jej páčilo byť kapitalistom. A na to sa ma opýtala, a čo si ty? A ja som povedal, sociálny kapitalista. Ona hovorí, a to čo je? No hovorím, sociálny kapitalista nie je ten, ktorý len zarába hlava nehlava, ale rozmýšľa nad tým svojim okolím. A to by som si prijal, keby tu bolo tak viac takých ľudí. Je tu veľa takých ľudí a treba tým ľuďom okolo pomáhať, lebo nie každý, bohužiaľ, má na to možnosti. Áno, to si tu reálne povedzme. Sú ľudia, ktorým naozaj treba pomáhať, pretože sú zdravotne znevýhodnení, majú nejaké mentálne problémy a tak ďalej. O tých ľudí sa treba postarať, tí ostatní ľudia by sa mali sami o seba postarať. Nie my, ani štát by im nemal pomáhať. Každý by sa mal vedieť postarať sám o seba. A pokiaľ má to šťastie v tom živote, že sa mu darí, mal by tým ostatným vedieť pomáhať. Tak ako my to robíme v tomto dnešnom podcaste, aspoň si myslím. No dobre, tak ďakujeme. Dúfam, že sa vám dnešný podcast s nami, s Mišom a Vladom páčil a budeme sa tešiť na nejaké vaše otázky. A ak by som sa mal tak možno dneska na záver zamyslieť, tak čo je cieľom alebo účelom tohto nášho rozprávania v podcaste je, že čo je len jeden človek, ktorý sa posunie vďaka týmto myšlienkam, je pre nás úspech. Takže budeme veľmi radi, keď sa vám bude dariť. Kľudne aj píšte do komentov, že čo vy považujete za úspech, ako ste ich dosiahli, a môžeme sa v nasledujúcich podcastoch k tomu vrátiť a pozrieť si a inšpirovať možno ďalších, pretože verím, že veľa našich poslucháčov je úspešných, dokonca úspešnejších ako my. Pozdravujeme vás a tešíme sa na ďalší podcast. Explore and grow. Dive into the insights the seeds will sow. From niche to mainstream, ideas take flight. Wanderer, your guide through the day and night. So tune in with us, don't miss a beat. The Wanderer Podcast, where business dreams meet.